Frankovka modrá, ročník 2015, Kamenný most, Južnoslovenská vinohradnícka oblasť, rosé, ružové víno. Móda? Nie, nemyslím si. Myslím si, že už nehovoríme o ružových vínach o módnosti. Jednoznačne som presvedčený o tom, že ružové vína sú pevne etablované na Slovensku. A možno naozaj sú to vína, ktoré si získajú čím ďalej tým viac priaznicov. Sú neoddeliteľnou súčasťou akékoľvek vinnej karty v hoteloch, v reštauráciách alebo v ponuke vinoték. Priznám sa, že ružové víno pre mňa je vždy spojené s letom, alebo aspoň jar, slnko, partia, ľudí, zábava, voda, grilovanie. Nie je to víno, ktoré by som si ja odkladal niekde do pivnice. Je to víno, na ktoré vždy čakám. A preto je vinár, sú to prvé vína, ktoré naozaj vinár plní do fliaže, ponúka a dáva na trh. Čím mladšie, tým sviežejšie, tým ovocnejšie, tým expresívnejšie. A tým je to víno, ktoré nás viac dostane. Neváhajte, ochutnajte toto víno čím skôr. Je to ružové víno z odrody Frankovka, ktorá vás očarí naozaj svojou ovocnosťou. Vôňa čerešne, išne, slívky. A hlavne podstatná je vec, že to je víno suché. Víno, ktoré sa na nič nehraje, a víno, ktoré vás určite dostane. Ak neveríte, skúste. Je to moje víno. Na zdravie.